Dobre, nech sa páči. Zaujímite miesto, teda ako hovorí zvyknú bolie, lebo to chvíľku potrvá. A dovolte mi privítať vás v mene Porsche Slovakia, značiek Volkswagen a Audi na dnešnej tlačovej konferencii. A nejde len o predstavenie noviny, ktoré už zaiste aj trošičku poznáte, ale ide aj o to, že vám chceme niečo povedať o trhu a v neposlednom rade takisto rozlúčiť sa s našim odchádzajúcim generálnym riaditeľom pánom Frühertom a privítať nového, čo dúfam, že sa mi podarilo utajiť do maxima. To je vlastne dnešný program, predpokladám, že to bude trvať nejakých 45 minútiek a potom by sme vás veľmi rádi všetkých pozvali na taký spoločný obedník a diskusiu. Čiže ak budete mať akékoľvek otázky, akékoľvek téme, ktorá dneska odznie, alebo aj nejaké iné téme, ktoré sa týka nášho biznisu, tak sme tu pre vás vlastne, dokedy budete chcieť. Takže ešte raz dnešne vás vítam. Aby som sa s vami srdečne rozlúčil po 15 rokoch mojho pôsobenia vo funkcii generálneho riaditeľa štátov strednej a východnej Európy. Z toho posledných 6 rokov som pôsobil vo firme Porsche Slovakia. Zároveň by som vám chcel dnes predstaviť mojho nástupcu a nového generálneho riaditeľa pána Romana Bujnú. Pán Bujná sa po viac ako 8 rokov pôsobenia v Bulharsku a na Ukrajine opäť vracia do firmy Porsche Slovakia. Pán Bujná sa vám veľmi rád osobne predstaví a odpovie na vaše otázky. Posledných 6 rokov nebolo vždy jednoduchých, čo sa odzrkadlilo nie len v politike, ekonomike, ale hlavne na trhu s automobilmi. Popri tom sa nám bez väčších problémov a zbytočných rozlúkov podarilo spoločne prekonať všetky výzvy, či už to bol prechod na novú menu, dôsledky finančné a hospodárske krízy, organizačné zmeny nie len vo firme, ale aj v koncerne. Zároveň sa nám podarilo zmodernizovať predajnú a servisnú sieť na celom území Slovenska a prispôsobiť ju novým štandardom koncernu Volkswagen. V posledných rokoch sme sa zamerali na školenia zamestnancov značky Volkswagen a Audi, čo sa odzrkadlilo priamo na trhu, ale aj spokojnými zákazníkmi. Na osobne bolo 9 rokov v Rumunsku a 6 rokov na Slovensku obdobím veľkých príležitostí. Kedy som mohol popri pracovných výzvach poznávať nových zamestnancov, zákazníkov, obchodných partnerov, ľudí, ich zaujímavú kultúru, krásy prírody a jazyk. Vážené dámy, vážené páni, vážené zástupcovia odborných médií, chcel by som sa vám poďakovať za vaše vždy férové príspevky a správy odborné tlači a popriať vám naďalej veľa úspechov a všetko dobre. Ďakujem pekne. Dovolte, aby som sa v krátkosti predstavila, ja aj keď väčšina z vás, alebo dosť veľa z vás ma pozná. Moje meno
Martina. Začal som už v roku 1994 v Porsche Slovakia, vtedy keď sa delil importer český a slovenský na nie dve polovice, ale vznikal importer na Slovensku. A Porsche Slovakia som patril k tým prvým 12 zamestnancom, ktorí sme vlastne Porsche Slovakia v tých časoch denické novici rozbiehali. 10 rokov som, skoro 10 rokov bol tam na rôznych pozíciách a potom som si odskočil na jeden rok do BMW a Mini, sem cez cestu. To bolo len také, neviem čo to bolo, myslili sme si. A potom som dostal ponuku, keď sa začalo vlastne Porsche rozširovať na Balkán, kde vznikali trhy ako Srbsko, Bulharsko, Macedónsko, aby som dostal takú príležitosť ako prvý nerakúsky generálny riaditeľ pre jednu z týchto krajín. A keď ja som chcel ísť do Srbska, nakoniec bolo ponúknuté Bulharsko, čo som veľmi rád, a skoro 5 rokov som strávil v Bulharsku, čo boli také veľmi dobré časy, pretože sme začínali z nuly a budovali sme celú tú firmu v Bulharsku z starého importéra, ktorý nepredával skoro nič, až na to, že sa nám podarilo z toho spraviť taký istý trh, jak je každý iný, kde je Volkswagen. Potom začala taká éra, že Porsche by potrebovala niečo väčšie ako tieto menšie trhy a v Ladačiku bola jedna krajina, ktorá sa volá Ukrajina, kde v tých časoch bol celkový trh 600 000 vozidel, čo bol 5. najväčší trh v celej Európe, vlastne 2x väčšia Rakúsko napríklad. A po nejakých dosť dlhých rokoch sa nám to podarilo a v roku 2008 mi bola ponúknutá verzia, aby som išiel robiť na Ukrajinu, čo bola asi najväčšia výzva v živote, pretože Ukrajina je niečo úplne iné, čo si myslíme. Ťažko povedať, že to je Európa. Za druhý bol tam ten trh 600 000 vozidiel, za tretie tam Volkswagen predával 20 000 aut, takže to bolo niečo. A krajina má 50 miliónov obyvateľov, 40 dealerov. Takže ja som to zobral a zostal som tam asi 4,5 roka, skoro až 5 rokov, kde bohužiaľ, keď sme došli, to tam celé padlo na kolena, pretože začala kríza 2008 a skončil celý trh na 200 000 vozidlách, čo stále je strašne veľa proti ostatným krajinám, čo má Porsche. A zase nám to tam zadarilo nejak z 1,5% podiel na to Volkswagenu, sme dneska na 8% v Ukrajine, čiže tak jak všetky ostatné Volkswagen krajiny. A pretože ja som už 9 rokov lietal každú sobotu nedeľu a každý víkend, tak to už stačilo a tak ako pán Filip povedal, že ide domov, on ide do penzie, tak aj ja som si povedal, že idem domov, aj keď ešte treba niečo robiť do penzie za pár rokov. A vlastne zobral som ponuku vrátiť sa do firmy, v ktorej som začínal a ktorú celkom dobre poznám, s dealermi, ktorých celkom dobre poznám a som teda doma naspäť po 10 rokoch ako generálny riaditeľ Porsche Slovakia. Teším sa na spoluprácu s kolegami, s vami a s našou dealerskou sieťou a dúfam, že budem pokračovať v tom dobrom, čo sa tu vlastne tých 18 rokov robilo. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne obidvom generálnym riaditeľom. Teraz sa ale vrátime k téme značky Audi s lepkami spoločnosti Audi AG, nielen celosvetovými, ale aj s prvými výsledkami na Slovensku. Ako všetci dobre viete, v roku 2011 spoločnosť Audi AG predala viac než 1,3 milióna vozidiel celosvetovo, čo znamenalo nárast o 19%. Tento prudký rast a veľmi dynamický rast pokračuje aj v roku 2012. Len za prvých 8 mesiacov spoločnosť Audi AG odozdala celosvetovo 961 tisíc vozidiel, čo znamená plus 13% oproti rovnakému obdobiu minulého roka. Neviem, či ste čítali správy, dokonca v Európe bolo iba v mesiaci august značka Audi druhou najpredávanejšou značkou, hneď za Volkswagenom, čiže to je obrovský úspech. Čo sa týka takých cieľov do konca roka spoločnosti značky Audi AG, tak cieľom je predať viac než 1,4 milióna vozidiel celosvetovo, to znamená cca plus 8 až 12%. Čo sa týka predajných výsledkov na Slovensku, tak nám sa podarilo za prvých 8 mesiacov predať a odovzdať viac než 1200 vozidiel, čo znamená nárast o 16%, pričom veľmi dobre sa darilo hlavne modelovomu radu Audi A6, ďalej Audi Q5, veľmi dobre sa predával aj modelový rad Audi A4 a takisto výbehový model Audi A3. Do konca roka očakávame nárast oproti roku 2010 zhruba o nejakých 12%. Tento stále neutichajúci rast
značky Audi je možný hlavne vďaka investíciám do nových technológií a produktov. Len v období medzi rokmi 2012 a 2016 to má byť viac než 14 miliárd eur. Na začiatku tohto roku sme na bratislavskom autosalóne predstavili nový model Audi A1 Sportback. Potom pred letom prišiel úspešný model Audi A6 Allroad a teraz má svoju premiéru na Slovensku už tretia generácia veľmi úspešného modelu Audi A3. Prvá generácia tohto modelu, možno, že si spomínate, bola predstavená v roku 1996 ako trojverová verzia, potom v roku 1999 prišla päťverová verzia a spolu sa predalo z tej prvej generácie zhruba 880 tisíc vozidiel. Druhá generácia prišla v roku 2003 a predalo sa z nej celosvetovo zhruba dokonca už 1,8 milióna vozidiel. Teraz prichádza tretia generácia, na ktorú sa veľmi tešíme, a tento nový model je zatiaľ v ponuke v trojverovej verzii. Päťverová verzia príde až začiatkom budúceho roka. Nový model Audi A3 je vybavený tými najmodernejšími technológiami, na ktoré sme zvyknutí z vyšších tried, a to tak či v pohone, infotainmente alebo aj v asistenčných systémoch. Nové Audi A3 si môžete objednať teraz už s dokonaleným systémom, asistenčným systémom Audi Lane Assist, Audi Side Assist, takisto s navigáciou MMI Plus, s funkciou MMI Touch. A takisto sú k dispozícii, je k dispozícii najnovšia generácia motorov TDI a TFSI. Čo sa týka predaja na Slovensku, tak očakávame zhruba predaj okolo 300 vozidiel ročne. Pričom zase podotýkam, že na Slovensku sa predáva hlavne 5-perová verzia, čiže čakáme na budúci rok. Ďalej predstavujeme dnes aj inovovaný model Audi Q5. Možno, že si tiež niektorí spomínate, ako sme predstavovali model Q5 na Slovensku, bolo to v Cvernovke v oktobri 2008. To som tu bola zhruba asi pol roka. Od vtedy sme predali z tohto naozaj veľmi úspešného, bezpečného, praktického, zároveň dynamického a športového modelu zhruba 900 kusov. Teraz prichádza inovovaný model, ktorý má ešte zdokonalený, ešte taký výraznejší tvar a dizajn. Na prvý pohľad upútajú hlavne predné a zadné svetla s výrazným svetelným pásom, to je na prvý pohľad taká najväčšia novinka, z LED diódami, a takisto interiér je vylepšený o mnoho detailných prvkov. Už od začiatku ponúkame aj inovovaný model s veľmi úspešným balíkom Prestige, v cene o 36 310 eur. Čo týka predaja, tak dúfame, že ten predaj sa bude pohybovať okolo 250 kusov ročne. Ďalej by som poprosila, teda bližšie informácie k týmto novinkám vám dá pán Nevický, ktorého by som teraz poprosila. A vám ďakujem za pozornosť a želám pekný deň z Audi a dúfam, že budete zase s týmito novinkami nadšení.